vlogy, reakcie, komentáre. Priamy pohľad na dianie, internet a príbeh ľudí. Moderný obsah bez pretvárky. A týmto vás tu všetkých vítam a zároveň vítam mojich prvých hostí Lukáša a Miloša, ktorí vám rozpovedia svoj príbeh o tom, ako sa dali dokopy, ako začali natáčať a dáme si takú reč o tom, ako určití neurbexeri zametali s nami tromi. Takže, chalani, moja prvá otázka. Lukáš, ako ste sa vlastne dali dokopy, čo sa týka ohľadne natáčania? Poďme v krátkosti také tie prvotné nápady a tak. Však v roku 2019 sme začali natáčať v oblasti Meriny, v bývalej opustenej fabrike, kde sa vyrábali odevné veci na odev. Tam to ľahko začalo a potom sme prešli z prieskumov, nočných prieskumov na paranormál. To je tak stručne povedané. No, a všimol sa, že teba bavia v podstate paranormálne javy, paranormálne vyšetrovanie. Prevažne. Prevažne. Jak si sa dostal k tomu? Čo ťa vlastne prinútilo k tomu vlastne riešiť, natáčať a vyšetrovať tieto paranormálne javy? Lebo v podstate ne veľa ľudí na to verí. Totiž to ma prenasledovali práve, že tie paranormálne javy celý život. Nejak som tomu z začiatku nevenoval nejakú pozornosť, ja som sa tomu skôr vyvaroval, ale potom ma to ako si už prelomilo, že idem sa teda skúsiť tomu venovať. Že prečo mi to dáva takéto odkazy. Hlavne keď som býval ešte u svojich rodičov a mi to párkrát zakopalo na dvere. Tak prvýkrát som bol síce vynervovaný, že doma otravuje, keď som si niečo svoje robil. Tak potom som si uvedomil, že počul som schody typové, lebo tam väčšinou počujete aj kvapky dažďa. A nebolo počuť práve že nič. Ja som sa prišiel tomu dotyčnému ospravedlniť za to klopanie, takže že prepáč, že som na teba vyrutil. A druhýkrát už som si dal hneď na to pozor, keď mi to druhýkrát zaklopalo, už som sa išiel si ma rozlučiť, ak to bol niekto, kto ma mal rád. No a potom vtedy som začal tomu venovať. Paranormálne aktivity mám vlastne nasledujú ďalej. A pokiaľ sa niečo ukázalo na tých kamerách, všetko som dal prakticky von. S Lukášom sa dal dohromady s natáčaním už, ako spomínal, od Meriny, že sme si dali takú prvú mužku, že vyskúšajme si natočiť niečo, čo dáme to, že nie je barzaký trend, čo to má natočené, lebo čím skôr zdokumentujeme, to potom bude skôršie zbúrané, čo aj sa stalo. A to ste si v podstate dali do podzemí pod Merinou. Aj to, áno. Tam bol prvý paranormálny jav. Vlastne Lukáš videl ducha naživo. Super. To bolo vlastne prvé video, ktoré sme vydali. Sice bolo to amatérsky všetko spracované, ale to sme si ešte učili. No. Škoda, že v určitej dobe nebyli také výmoženosti v podstate, jak sú teraz, lebo ja keď som mal 14 napríklad, tak počas spánku ja som sa v podstate zobudil, tak vtedy sme bývali, tak sme mali ako rozdelený rodinný barák, ako dedo býval nazadu, tam sa k nemu muselo chodiť cez dvor. A my s rodičmi sme ako súrodenci s rodičmi sme bývali v strednej časti. A ja z ničoho nič, len tak sa zobudím a medzi dverami taká postava. Bylo to, aké by to malo na sebe nejaký hábit. Neviem, nejaký egyptský, alebo nejaký, niečo také, alebo arabský, neviem. Skrátka, nechutne to vypadalo, svítili tému oči a vidím to ve dverách a ja sa pýtam tému, ako, a vím reálne, ináč bych o to nevyprával, že kto si, co chceš. A neodpovedalo to a išlo to smerom ku mne. Ja som sa dosť tak bál, do zimomravky po chrbte a iba som sa otáčal, že kto chceš, co chceš. A len som potom upadal do spánku a vycníc, ale toto dnes si z toho pamätám. Napríklad. Jaký by byl na to svoj názor? No, môj názor bol taký, že te to skúmalo. Nič iné. Skúmalo a ste to skúšalo. Tam mi to príde, lebo keď to neodpovedal otázky, tak on ťa to vlastne ignoroval a iba ťa to skúmal. Aha. Takéto veci sa živia strachom. Áno. Obyčajný duch ani nie, ale skôr taký ten poltergeist alebo démon alebo niečo podobné. Títo sa živia strachom ľudí. Dobre. Ale v podstate, ne o tomto sme sa
tu nás išli a ne o tomto by sme sa tu chceli rozprávať. To boli vlastne také začiatky, že sme sa dali dohromady. A teraz nasleduje situácia, keď sme niekoho spoznali. Tak. Ale začnem trošku z inej stránky. Ja som začal mať v roku 2020 problémy zdravotné. Nevedel som v podstate čo, jak o to ide. Väčšie problémy začali v roku 2021. Následne chvíľu na to mi vlastne, to bylo počas covidu, mi umrela mama a ja som išiel v podstate na veškeré lekárske vyšetrenia, ktoré mi moja predchádzajúca lekárka, ktorej som chodil, odmietla dať. Nakoniec sa zistilo, že mám nádor na plúcach. Samozrejme všetko išlo v pohode, všetko sa dalo do porádku, komplet. A chvíľu trvalo, než sa dal nejak dokopy, to bolo v roku 2021. A zhruba od mája alebo od augusta 2022 som v podstate začal natáčať urbexy. A bylo to tak, že vlastne jednu osobu, ktorú som poznal zhruba k dnešnému dňu, to môže byť nejaké 17,5, možno 18 rokov. To sme tú osobu poznali, ja aj moju ženu. A skrátka, jak to povedať, ona chcela veľmi robiť, že paranormál, ale jej štýl paranormálu bylo chodiť na niekoľkokrát do mesiaca na jedno a to isté místo. Na jej bývalý barák, potom ke kolajám, k železnici a cintoríny. Mňa to prestalo baviť. Áno, ja mám nejaké zábery z cintorínu, z jedného. Tak 2-3 roky dozadu sme byli spolu, si to pozeral. Židovský cintorín. Ne. To sme byli vtedy v tom hoteli tam, na Brezine. Áno. Tam, kde sme sa s tými ľuďmi potom vyprávali. No a v podstate ja som sa tej osoby, nebudem hovoriť priezvisko, volá sa Alexandra, meno stačí. My sme sa s Alexandrou jednoducho dali vlastne v tomto dokopy pri natáčaní Urbexu. Ako už sme sa poznali dlhšie, ako sme sa kedysi navštevovali, ale potom nastali nejaké menšie komplikácie, problémy a tak sme sa odsudili a jak mi dcera mala nehodu, odtedy potom sme sa znova dali dokopy. Ale začali sme natáčať tieto Urbexy. No a potom začala robiť také menšie caviky, problémy. To boli to tí prvé časti, než sa dostaneme k tému reálnemu. Že išli sme natáčať, povedzme, boli sme Rudné bane Pezinok. Než som natočil ja to, čo som potreboval, tak 300 krát ma musela osloviť, poď na sem odfotiť, tu ma odfoť. Ja bez ohľadu na to, že posledný si s prepačením zavíra sa ako zábery, ňu to nezajímalo, skrátka odfotiť. A potom moje žene doma vyprávali, že ja kladem podmienky. Veru, vážne. Ja kladem údajne podmienky, že všetko sa musí točiť okolo mňa. Ja som akože danej osobe povedal, že najprv si natočme veškeré veci, čo máme, na focení máme čas. Autobus nám ide príklad za 5-6 hodín. A snad si nemyslíš, že ja pôjdem do Pezínka peši, abych išiel vlakem. Radšej budem tady čekať kúštek na zastávke a mám 40 minút autobusem domu. No ale prečo ťa zastavovala? Však 5-6 hodín celkom dosť. No však áno, lebo ona potrebovala všetko hr, lebo ona keď si niečo zmyslela, tak to muselo byť. No, potom si začala vypisovať s rôznymi ľuďmi po internete a ona robila zle v podstate aj predtým ako druhým. Ona sa hlavne zviditeľňovala a teba dala do úzadia, alebo že s Áno, niekým tak tiež nejak, chodí, tak že s nejak. Urbexom, nepovedala konkrétne meno, že s kým. Tak. A ona, že paranormál rieši a takto. Áno, ona sa snažila tváriť tá hlavná. Však nakoniec to tak aj vyprávala, zverejňovala po internete, že ja som mi típel YouTubeový kanál a som ich ovládal. Ja som kúkal jak sprostý, že kde čo, akože sorry. To čo spravil aj v našom prípade, že takisto Miloš strihal videa, natáčali sme spolu, to by nedávalo žiaden zmysel, aby ja som strihal na ten istý kanál to video. A ona silou mocou, že pozri si tie videá, zamyslí sa nad tým, že koľkokrát si ty v tom videu a koľkokrát tam Miloš. On sa tam hrá na veľkého hrdinu a ty si tam vlastne iba do počtu. A preto som dal 50 na 50. Áno. A takto to ona robila. Áno, toto byl ten jej štýl, jak každého rozeštvať.
Tá už dávno Toto byl to ten chcela. jej Ale ona to štýl. robila už vlastne od tej Dubnice, čo sme prvýkrát spolu No. boli natáčať. No ale počkaj, ne, že než toto chalani všetko začalo, však Práve chcem treba povedať. spomenúť ešte jednu osobu, keď už sa dala dokopy. No, ja vám chcem povedať, Tá osoba, že ako som sa ja sunul dohromady, že Sky som ja spoznal. Dobre, počkaj. dobre, ale počkaj, ty si sa počkaj. tu spoznáš až po ten, čo ona sa dala dokopy s tým Zvolenčanom. Nie. Ešte skôr? To bolo začias, keď ešte Deadly bol. Hej, a že Deadly je tej liberálnej skupine a nejak som, neviem, ako som ho spoznal, ale on sa mi tam vlastne prakticky ukázal sám. Niečo sa tam vysmiel na mojom profile, na Facebooku a podobne. A on to vysmiel tiež a tak som sa pustil naspäť aj do neho ako odveta. Hej, to je všetko, ja som iba odvetník. A práve to, že ako som dal tú recenziu na to Deadlyho, možno som ho až tak dobre nepoznal, ale viem, čo to je už za človeka, všetko je to úplne v pohode a nakoniec zistil, že Alexandra Espores potrebovala robiť konflikty. No lenže vtedy to ešte nebola Alexandra Explorers, lebo vtedy, keď sa aj natáčalo, ona si robila videjka svoje, fotečky svoje. Ona si to večer dávali na svoj Instagram. Sana Alex, alebo jak sa volal ten Instagram. Ľadová kráľovna. Alebo mala- tak Aj nejak. to, no. To Nejde mala o na to. TikToku Nejde sa o to. vidí. Sana Alexia, alebo Sana Alex, tak nejak to mala ako na Instagrame. na Instagrame. San Alex sa mi vidí. ale Áno, San- tak nejak. San tak nejak. alebo sama Alex. Sana. A ja som proste natáčal, ja som dal videa a velíte, že ona nechce byť na videách, že nemám ju natáčať, že keď sa môžeme natočiť maximálne odzadu. Áno, Reku, počkaj, ona no, taká reku, bola. dobre, reku, ako mne to nerobí problém, ale akože byl dosť tako, ako si protirečila, bylo to dosť také kontroverzné, pretože ja som mu nesmiel natáčať, ako mne to bylo jedno, ja som rád, že ju nemusím natáčať. To ja mne kázala, aby som nenatáčal. No a jak sa dala tady s týmto opičákem dokopy, tak oni už sa natáčajú vzájemne. Ale príklad mne to zakazovala, mne to ako nevadilo. Nevadí, aspoň mi nepraskne čočka. Tak, Ja som, objektív. ja som vlastne toho Zvolenčana nabral ako nejakého mladého chalana, ktorý je vitálny a podobne. A ja som nevidel, že má papiere na hlavu, to až potom neskôr, že sa to potvrdilo. No a tak keď sa on s ním dal dohromady, ja si myslím, že majú spoločné záujmy robiť konflikt medzi ľuďmi. No, jasne. A ono v podstate vlastne, jak sa dala dokopy s tým Zvolenčanem, nebudem vypadať priezvisko, je to Roman Kanál po stopách Urbexu. Velice ho vychvalovalo, že aké má super špičkové videá, však ako sám pre seba nech si má, ako každý si natáča podľa seba, ako rozumíš, nemôžeš vysmívať niekomu videa, keď to natáča niekto, kto bere Lexaurin a Xanax, že áno, Diazepam. a diazepam, tak. Ale ako v rámci toho, jak on to natáčal, ako pokiaľ nenatáčal smeti, tak bylo dobre. Problém byl ten, až začali mňa volať, že Urbex je smeti, že všade kam idem natáčam smeti. Keď už spomínaš tie videá, nedávno sa mi stalo to, že sa mi vysmiala, že oni majú odberateľov. Čo sú odberatelia oproti tomuto? Keď má tie isté zliadnutia, čo som mal ja. Keď som na toto poukázal vo videu, tak zrazu mu začali z ničoho nič stúpať zliadnutia. No, Ale to už predbieham. Len to už predbíhaš. Áno, Ono ale ide len vlastne- toto som chcel k jeho kanálu dodať. že Jasné. Od začiatku má tie isté zliadnutia, ako ja, čo mám kanál asi pol roka, ale má tie isté zliadnutia. Chápeš to? No. A on to má Ale toto 4-5 rokov. trošku zachádzame bokem, k tomuto sa ešte potom vrátime. Áno. A ide o to, jak sa dala Alexandra dokopy s Romanom. No, vypisovali si údajne, že velice sa chválila, že nejakým si, že vypisuje po ako Messenger, ako cez Messenger, ako cez Facebook a tak. No v podstate ona si vypisuje s každým. Ona si vypisovala aj s Deadlym, potom Deadly mu narobila peklo zo života. Deadly nechce podnesť od nej ani slova počuť. Potom si brala do huby v celku jedno veľmi známeho urbexera, Marcelita. Z neho takisto spravila debila po internete, ale tak on chalanisko má trošku iný rozum, tak vedel, ktorá bije, tak všetko zablokovala, nevšímal si ju. Chalápe, palec hore.
Ty jediný, čo to dokázal, my sme sa nechali nabalamotiť a s nami potom zametali všetci jak so špinavými handrami. Ale však k tomuto poviem iba toľko, že viem o tom a mám o tom aj vedomosť, že chcela rozdeliť vlastne Marcelita od Ivana. Že proste ich chcela silou mocou rozdeliť. Hral na City. Jasné, áno. Ešte isté. Lenže Ivan povedal o nej niečo, čo nebudem komentovať, a takisto aj Marcel. Takže Takže v podstate asi tak. Ona skrátka po internete zháňala chlapov, urbexerov hlavne, alebo a youtuberov. ktorým chcela zničiť a znepríjemniť život, lebo ona chcela byť stredobodom pozornosti, ona chcela byť niekto, ona chcela niečo dosiahnuť. Však dosiahla. Dosiahla, o tom sa budeme baviť ešte v priebehu videa, ale kde sme to skončili, odkiaľ sme chceli pokračovať? No ako sa oni spoznali? Jaj, áno, jak sa spoznali? No, keď sa spoznali, teda než sa spoznali, veľmi vyprávalo, že je to za K a jaká je to opica, jaký je škaredý a tak. Máme hlasové správy od mojej ženy. Ako má lopatu pod nosom. Áno, a ja keď som došiel do Bratislavy na hlavnú, ktorý sme ho zeberieme ho reku natočí, natočí Bajkal vlastne. A vystúpil z vlaku. Poviem na rovinu, prvé nástupište, Bratislava hlavná stanica. A išiel oproti nám taký v černém, čo vypadal jak venku pomaly 40 stupňov, ráno o 8. A on z toho vlaku vystúpil. On prišiel z skafandry, povedz. Doslova v skafandri, zababúšený jak veľký sekuriťák. Ja bych povedal, že vo Zvolene bolo asi minus 50. Ešte sme ho, keď sme odchádzali, keď sme natočili všetko video, ešte sme ho museli krísiť. To ešte poviem, že sme ho museli krísiť, lebo on skoro skolaboval. Keď má security písané na chrbte, to znamená, že je chránená osoba, vieš o tom? Ale on není security. Ani nie. Ja som si teraz objednal šiltovku security, mám ju doma a ja som chránená osoba. Ale on sa tak berie k srdcu, že je chránená osoba. Áno, Počúvaj. taká chránená No, osoba, to ktorá sa, papiere, že? ktorá sa vydáva za policajta z policajného riaditeľstva Trenčín. To si ešte potom budeme rozobrať, ako potom sa Pre vlastne telefonáty. ozývali telefonátmi vlastne Počkaj, ja som mal taký nemocnice telefonát. a podobne. A iné inštitúcie. No. A inak je to trestný čin. Už len to, že on má na sebe security, on nepatrí do žiadnej takéto zásahovej zložky alebo ochrannej zložky. Skrátka, není evidovaný nikde, je na invalidnom dôchodku tento človek a ako môže on Dokonca, chodiť, hrať sa na urbexera, hovorím, hrať sa na urbexera a nosiť oblečenie security. Lebo čo v blode čítal, že keď on sa takto oblečie, že ho securitáci nechytia. Veď rozumí nad tým zastáva, keď securitáci chránia objekt, sú tam 3-4 kolegovia, ktorí sa poznajú navzájom, menia si služby. A on tam nabehne a on čo sa tam bude hrať? Čo sa tam bude hrať? Na čo? Rozumiete ma? no. On má papiere na hlavu, ale nie papiere na to, že... Jako dobre, raz sme boli vo Zvolene, som išiel aj s Alexandrom, sme išli do Zvolena, a to sme išli vtedy natáčať, ten mesokombinát, sme išli točiť. No. A potom v podstate aj neskôr Sviač. A keď sme išli vlastne na Sviač, vtedy nešli vlaky, tam bola nejaká výluka, tak sme museli s autobusom. No a on má normálne ZTP preukaz s červeným, so sprievodom. Áno. On by sám vôbec, Počkaj, sám by vôbec nemal chodiť. Počkaj, to bolo v tom mesokombináte, kde sa tomu bezdomovcovi vyhražal s plynovou zbraňou, že ho zastrelili? Tam bolo nebyl tam. vtedy žiadny bezdomovec, nikto tam nebol. Alebo kde to bolo? Nebol to ten prior náhodou, čo natáčal tú Alebo moju pri- GoPročku, ktorú zničil potom? Alebo v Priore? To muselo byť potom neskôr, lebo ja tie jeho videá už nesledujem, lebo sa mi z tých videí zvia žalúdek. Lebo, Zničil moju GoPročku za 450 eur. lebo viem, že nejakému bezdomovcovi sa vyhražal zbraňou. Normálne. Vyťahol na ňo plynovú zbraň. Na No schodu. my keď sme boli vtedy, až my to boli v ten Bajkali, ja prvýkrát došiel vlastne na to stretnutí z Alexandru, tak v podstate on plynovku, normálne tvár, že aj to mám ostru. A Ja som tiež nosil podľavnú plynovku, stanicu, myslím. čo je to bývalé zdravotné stredisko, tam boli kedy zubári, ono sa tam vypadalo teraz, že ambulatórium. A to bolo v podstate sama fekália, ani to natáčať ako, sorry, ako natočí, ale musíš držať žalúdek na úzde a nesmíš predtým jesť. A úplne hore na vrchných tých na vrchnej podchodí niekde pod strechu tam byli nejakí ako bezdomovci a už velice tam išiel, už tá
Takže v podstate takto sme sa vlastne sem sa ja spoznal, možno sa už možno s ním poznal na dlhšie, cez internet. Aj napriek tomu, že na ňo nadávala, no. Ale vtedy si pamätám, že prvýkrát, keď som byl s ním na Sliači, a oni si tam išli užívať. Ja som tam zaspal, to bolo v septembri, neviem, či to bol 2023 alebo 2 rok. Ja som hore zaspal na ten detský liečebný dom Slovensko. Ja som tam hore na tom onem, neviem čo, jak sa tomu vypráva. Terasa? Na terase, no ja som tam zaspal na chvíľu, lebo však aj horko bylo, unavený som byl, skoro ráno sa stávalo a tí rýchliky, víš to, keď ide z Bratislavy do Zvolena, tak to je na porážku. To je horšie ako do Trenčína. V Trenčíne, keď chytíš dobrý rýchlik, si tu za hodinu, tam za 2,5 hodiny a preto je to bližší. A v podstate tam si išli oni užívať a ona sa tými potlakvali, že jaký ho má žilový? A ja žalúdek tady. Ako ho to zaujíma. No ja som dostal hlasové správy od Alexandra Explorers, že ako oni tam nakrutili nejaké porno, či čo to tam splítala. A ja úžasne, že čo? Reku, však ty si mal natáčať paranormál, to nie je paranormál. To je, hovoríš, že porno, tak ja neviem, čo chcete. No však oni to berú asi inak ako my. To, ako si sa s ňou spantal, hej, to už si hovoril. Čo ťa napadlo ju dať do skupiny? K nám, ktorú sme my založili, ten kanál Lebo ja som ich automaticky už bral ako Homba keby zastrateným ďalších a- členov práve. Že. No. Takže že sme sa rozširovali. Ale dobre, ale aj napriek tomu, že zvedel, že zničila Deadlyho. Dobre, ale to sa nevedel, že bude ničiť nás. Ešte by som nemal. Keď to urobí jednému, urobí to ďalšiemu. Ja som ti vtedy aj povedal, že ak ona bude v tej skupine, že ja proste odídem preč, čo sa aj stalo. Povedal si mi, mám jej dať šancu. Dobre, šanca bola prvé natáčanie s Mirom, aj s ňou, v Dubnici nad Váhom. Druhé natáčanie... Než to spomeneš, Lukáš. Než som ja sa dostal k vám do skupiny, tak velice sa začala vychvalovať. Že mi slúbili notebook, kamery a také títo veci, ne? Dostala všetko. Ale hej, ona byla Až na doslova nadržaná, jak 15-ročná žaba, keď prvýkrát si klikne na myšku. Dobre povedané. Dobre, No. chcem sa vyjadrovať slušne. Áno. Rozumíš? A počkej, či nechcem byť bez skupiny, ja kúkam, reku, ja nepotrebujem byť v žiadnej skupine. No. Ja si idem, reku, sám za seba. No A keby ga išiel, tak ako v podstate môžeme ísť a môžem ísť s vama, mne to nerobí problém, ale ja si pôjdem sám za seba. No, čo sa týka A ona tých potom darov, vlastne dotrvala Počkaj. ešte aj mňa k vám do Počkaj, skupiny. No. nech dopoviem ja. No a druhýkrát sme boli natáčať spolu vlastne na tom Abrahame, kde sa to už kompletne celé dosralo. Dobre, ale chvíľu počkaj. Prvýkrát sme vlastne natáčali V spolu Dubnici. v tej Dubnici. Áno. No. A už tam začala byť trošku premudrovaná. Nie, ona už vtedy písala aj mne, aj Milošovi opaky správ a takéto veci. Ona mi preposielala jeho správy, moje správy v živote nedostal, lebo ja som bol objektívny, konštruktívny, jednoducho ja som to mal úplne prdeli. Ona mu len vypisovala to, čo chcela ona povedať, aby nás rozhádala, rozdelila. No. A už to išlo od tej, ešte pred tou Dubnicou dokonca. Už vtedy to tak bolo. Hej. Ona mi posielala, čo Miloš na mňa písal. Ja som si to screenshotol, ja som to tam nechal, ja som to neriešil. Nevyjadroval som sa k tomu, ani som sa k tomu nejako nestavial. Pokiaľ som neodišiel zo skupiny, moja prvá reakcia bola asi taká, keď som odišiel, že Alexandra sama povedala, že či nemám obavu, to bolo hlasovke, či nemám obavu, že Miloš na mňa zaútočí za to, že ja chcem znova začať sám natáčať a tak ďalej. Hovorím, no neviem, nech to vyskúša, uvidíme, čo to dá a jaké požičia aj také vrať. Hej. To bola tá prvá hlasovka, ktorú som jej ja poslal mimo písania, lebo najprv sme si iba písali a potom ja som poslal prvú hlasovku, to bola medzi prvými hlasovkami, že keď nám niekto zaútočí alebo niečo, tak mu to vrátim 1000-násobne. A je mi to úplne jedno, akým spôsobom to bude. Hej. No ale však ako som povedal, sme sa o tom bavili, ona miešala správy. Ona čarovala so správami, nepotrebovala ich upravovať.
jemu nepovedala, nedala mu dôkaz, čo som ja napísal, ako ona mi posielala to, čo On ona dával napísala. vždycky opak. Že ona všetko Ona vytrhla z kontextu, Áno. upravila sa, čo potrebovala Nie, a ona to mu len poslala povedala. dotyčnému. Miro, ona mu len povedala v hlasovke, alebo len mu napísala, ale No. nikdy mu nedala hmatateľný dôkaz, že ja som také niečo mal napísať. Ona dala len časť tých hlasových správ, ktoré boli útočné voči mne. A Áno. nedala tie ostatné, že tam je nejaký Že tam, áno, Že bylo niekde vlastne aj nejaké vysvetlenie, prečo, Áno, ako, áno. za čo. A to nedala. Preto sa posúvame asi ďalej. Posunieme sa k tej vyhrážke, za čo si podal na mňa aj trestné oznámenie. Však je to na polícii, tam majú aj harddisk so všetkými prepismi správ, aby už bola v obraze, že teda stále je to aktuálne, stále je to tam. Aj ten harddisk je volade možno v archíve odložený, ale je stále, ja si ho poviem vyžiadať a bude problém, lebo ja tie správy, ten prepis toho súboru dám celý von. Bez ohľadu, čo som tam písal ja, čo som tam vyprával ja, čo vyprávala ona, čo mi ona posielala. Hej? Bez ohľadu na to. Ja to dám celé, skrátka, von. Verejne. Lebo sú tam také správy, hej. Preposlala mi screenshot pre to vyhrážkou, ako to začalo, prečo došlo k tejto vyhrážke jednej odo mňa. Založil som si Instagram. Ja som predtým Instagram nemal, založil som Instagram, založil som si TikTok, začalo mi to z ničoho nic samé od seba rásť, hej. Čo som bol dosť prekvapený. Začal som tam dávať nejaké videá a zrazu nevedel som sa dostať na TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp, proste nikde. Všetko som mal ako keby zmrazené. To isté ako ja. Mal som to poprepájané, išlo tam o bežnú chybu Mety, ktorá zablbne tomu a nemáš k tomu prístup. Tomu, čo s tým mal prístup, to spôsobila ona, lebo ty si jej dal tie administratorské práva, hej? Ktoré som hýbal aj plno. Áno, ale až potom. Ona až všetko potom Áno. použila komplet. Áno, lebo ona mala od teba ten notebook, kde bola prihlásená aj na YouTube, ona chcela zničiť celý kanál, ona chcela všetko. Ty si sa začal nepriamo vyhrážať mne vtedy, že ak sa nedostaneš do rána na tej siete, že pôjdeš na políciu podať na mňa trestné oznámenie. Bola tam tá Áno, hlasovka. toto povedala a ja som toho svedkom. Áno. Vtedy sme mali s Lukášem aj telefonický hovor. Áno. No, nie, že No, do lenže, ono to ja som to vrátil cez kódy naspäť. Áno, Dobre, ale si povedal, Miloš. v tej hlasovke si povedal jej, že ak sa do rána nebudeš vedieť vrátiť na tie účty, že pôjdeš na mňa podať trestné oznámenie. Ja som zostal obarený, že čo? Už som ti povedal, že tam, kde som bol ja prihlásený na tie spoločné účty, ten notebook klakol už ešte 2 alebo 3 dní pred tým Abrahamom. Možno si na to pozabudol. Mali sme v pláne, že mi ho pozrieš, že čo sa s tým stalo, ale jednoducho To bol vtedy... Dell Studio. Áno, ten Dell Studio a odtedy som k nemu prístup nemal. Naposledy, keď si bol teraz u mňa, sme dali ten hard disk z toho DLK a hard disk odišiel. Hej, čiže už bol ten hard disk mimo. Ale zaujímavé je, že keď som jej dával nielen jeden notebook, ja som jej dával prakticky jeden veľký notebook, potom jeden malý notebook a potom som jej ešte dával nejaký ešte jeden notebook, červený, to bol HPčkový, ale nepamätám si, že by som to bol niekde prihlásený. Nie, to bol ten prvý notebook, čo si jej dal. Ona cez ten notebook ovládala vaše kanály. No, hlavne jeho. Ale takto, ja by chcel takto. Ono v podstate, keď sa jednalo o títo hádky a o toto, jak nás vlastne porozdeľovala. No, jeden deň, alebo 2 dní, alebo týden byla na tvojej strane. Áno. Aj do mňa huckala, že čo si ty zač, hentoto, tamto. To vtedy sme boli na tej cajle. Áno, počkaj. A bavili sme sa vlastne v podstate len s Lukášem a teba sme dávali bokem a v podstate sme kuli na teba plány. Na rovinu. Keď máme byť na rovinu, budeme na rovinu. Za týdeň alebo jak sa to otočilo, zrazu Lukáš je hajzl a takéto veci, tak sa to otočilo na teba, že sme byli na tvojej strane a už išli sme po ňom. Lukáš nás potom v podstate všetkých zablokoval a jak to začalo ísť do tvojho, z ničoho nič sa mi ozval. A my sa, odtedy my sme sa potom vlastne začali normálne o tento baviť a sme došli potom na pár vecí, ktoré jaksik nejsú košer. Takže problém byl ten, že ona to zistila.
Možno si to zistila aj ty, alebo ti dala avízo. Nejde o to. Lebo ja to nevidím. V podstate začala huckať, že áno, že ty zase útočíš, hentoto, tamtoto, a ona čakala, že my budeme útočiť. Tak my sme dali protiútok, jak obranu, my sme išli proti. Ale my sme to dali vlastne v rámci našej obrany voči tebe. My sme nevedeli, že to všetko má na svedomí ona. Na to sa došlo neskoro. A potom začala splétať jedno cez druhé a sa začala do toho zamotávať. A zamotala sa A poriadne. zamotala sa tak do toho, že dopadla tak, jak dopadla.